tu bývaš? Tvoj domček? Aby sme nezobili tvojich súrodencov. Nie. Ti prajem všetko najlepšie, aby to všetko dobre dopadlo a potom sa určite vidíme, dobre? Ďakujem, že som sa mohol zúčastniť futbalu. Ale nemusíš dať, čo mala radosť pre teba spraviť. Ďakujem, že som ťa stretol. Veď sa určite ešte vidíme. Určite áno. Ešte zažijeme plnú pekných chvíľ. Ahoj. Všetko najlepšie. Ahojte. Ahojte. Ahoj. Dúfam, že ho pes nezožere. Vysnívala som ti to ja. Aby si vedel, že pre to všetko, čo sa udialo, je škaredé, aj bolestné, že si nezostal sám a že sú ľudia, ktorí ťa majú radi a ktorí ti ďalej budú pomáhať a starať sa o teba. A ty vieš, že so všetkým sa môžeš na nás obrátiť, že ti so všetkým vždy pomôžeme, dokedy to bude treba, dobre? Hej? Poď. Ďakujem. Nepohoď. Tak dúfam, že sa ti teda ten tvoj veľký sen splnil, fotbalový. A bude ich ešte veľa, hej? Spolu to zvládneme. Ďakujem, ja sa za toto budem lepšie učiť. Privítajte, prosím, malého futbalistu Maťa. A aj teda so švagrom. Nazdar, brako, nazdar, futbalista. Čau, ahoj, som rád, že si tu. Nazdar, švagre. Nech sa páči, poďte si sadnúť. Maťo, čau, som rád, že si v modrom z neba. Ja... Aj keď teda musím ti povedať, že pre teba asi to skutočné modré z neba bolo práve na tom futbalovom štadióne, hej? Ty si bol na zápase S Litvou. S Litvou. A ten zápas dopadol ako? 1-1. No a dávaš ty tomu nejaké šance, že teda ako postupí sa, alebo nie? Dávam tomu šance. Dávaš tomu šance, to som rád. Však to budeme na tom Daji to sledovať. Aké bolo stretnutie s Marekom Hamšíkom? Dobre. Ty môžeš vlastne sa pochváliť tým, že Hamšík bol u mňa doma. Vieš, čo som si ale tak uvedomil? Že tá tvoja sestra sa ti stala takým najdôležitejším človekom života. My sme to už začali vlastne tak rozoberať a hovoriť o tom. A ja viem, že teba čaká... Čo ťa to čaká? Amputácia nohy. To by sa kedy malo uskutočniť? Po súdnom konaní. O čo tam ide presne, Miši? No vlastne on mi je teraz zverený iba dočasne, aby nemusel byť v detskom domove, kým bude riadne súdne konanie. Ono, možno veľa ľudí nás odsúdi za to, že to riešime amputáciou, ale jednoducho je to pre ňoho najlepšie riešenie, pretože, ako on hovoril, on už vlastne 10 rokov funguje s barlami a pre mnohých ľudí, detí a dospelých je to nepredstaviteľná vec, fungovať treba 3 mesiace pri zlomenej nohe s barlami a on proste sa bez nich nepohne. Takže my dúfame, že už vlastne po tej amputácii sa mu skvalitní ten život a bude môcť fungovať kvázi ako normálne dieťa. Ako to vnímaš ty, pretože pre Mišku je to súrodenec? A tak je to švagor. Chceli sme mať aj tak 3 deti, takže... A budú možno aj 4, to uvidíme, no. To znamená, tá snaha je jednoznačná proste, aby bol Maťo tvoj a aby Maťo nemusel už zažívať také traumy, aké, povedzme, ste zažívali predtým? Áno, tak ako snaží sa o to nielen my dvaja, ale aj celá ďalšia naša rodina, pretože bez nich by to nešlo. Si rád, že máš takú sestru? Áno. Ja si myslím, že tvoja sestra si zaslúži veľký potlesk, pretože Ona si jednoducho povedala, že ťa nenechá v štychu, ale že ten futbalový zápas tvojho života ona bude ťahať s tebou. A to je hrozne dobré. Viete čo, ale
Pre mňa musím povedať, že to vlastne takéto jednodenné nakrúcanie s vami bolo takým príkladom aj toho, že dobrých ľudí po Slovensku je dosť a oni nejakým spôsobom chcú pomôcť bez toho, že ich boli oslovení. A to sa nám udialo vlastne v tej reštaurácii, ktorú my sme teda v Žiline navštívili a kde si teda ty bol s Marekom. Mimochodom chutilo? To som rád. To inak si možno teraz potešil práve pána šéfa tej reštaurácie. Ja ho teda poprosím, aby prišiel k nám. To je pán Nový. Asi s dcerkou prichádza, predpokladám. Vítajte v Modrám z neba, som rád, že ste tu. Dobre som povedal, že prichádzate s dcerou. Áno, dobre. Krásna copaňa. Ako vznikla vaša iniciatíva, že vy ste si tak ako povedali, proste chcem pomôcť? Tak my už sme chceli pomôcť vlastne dávnejšie. Berieme to tak, že my máme to šťastie, že sme zdraví, že sa máme dobre. Sú ľudia, ktorí to šťastie nemajú. Tak by sme radi teda Maťkovi trošku spríjemnili ten jeho život. A keď som si prečítal vlastne jeho príbeh, tak som sa tam dočítal jednu dôležitú vec, že túži po jednom mobilnom telefóne. Takže týmto by som mu chcel predať ten darček od dcery. Tak toto si tam ty nosila. A keďže ho čaká teraz ešte taká dosť nepríjemná vec, tak sme sa rozhodli aj s manželkou, ktorá ale nemohla tu prísť, lebo máme 3-mesačné dieťa, že by sme vám radi finančne pomohli. Tak príjmite od nás tento poukaz na 1500 €. A ešte jednu vec a veľmi dôležitú. Veľmi si vás vážim za to, čo robíte. Držím vám palce a už len zažívate len to dobré v živote. To je pre vás. Drsáci bojovník a určite to bude dobré. Dobre? Áno. Mi trošku vyhrkli slzy, sa ospravedlňujem. Pánovi asi sa nezačal ospravedľovať, pretože viete, prísť za niekým, koho človek nepozná. To sú také tie chvíle, kedy si hovorím, že to modré z neba má význam. Určite. Ja vám ďakujem, že ste do toho vstúpili. Ja neviem, možno nechám Mišku zareagovať. To vlastne vzniklo v tej reštaurácii. Proste mňa to zasiahlo a chcem im pomôcť. Ja sa chcem veľmi poďakovať. O to je ťažšie o tom hovoriť, ale neskutočne si to vážime. Ani neviem, čo mám na to povedať. Proste cudzí ľudia dokážu pomôcť. Nič nehľadajte, je to v poriadku. Ja som rád, jak som vám pomohol a dúfam, že on bude mať už v živote len pre neho nastanú len tie dobré chvíle. Zažije veľa pekného a dúfam, že mu to pomôže. Pánovi, nesmierne si vážim, čo ste urobili. Ďakujem vám. Ďakujem. Viete čo, sadnite si. Ja keď mi toto vlastne, keď mi to pán Nový povedal, tak som zostal ako úplne obarený, pretože naozaj to sú také tie momenty, kedy si človek povie, do prčic, nie sme zas až takí zvlčili ľudia a vieme si pomáhať v ťažkých situáciách. A nech je to možno príkladom aj pri ďalších, pretože pozor, tá rekonvalescencia, ktorá bude, tá bude veľmi náročná, pretože vlastne Miška bude musieť zostať doma, bude sa musieť starať o brata, tam budú proste liečenia, tam bude kopec. Ono sa to tak ľahko povie. To je také slovo ako na 9 písmen, amputácia, no. Ale to, čo bude nasledovať potom, to bude morda a to bude zálaha nielen pre Maťa, ale vlastne pre celú rodinu. A ja možno opäť Facebooková výzva, ak by ste sa povedzme chceli pridať k pánovi Novému takýmto spôsobom, a samozrejme to nemusí byť ani zďaleka takouto sumou, určite tejto rodine veľmi pomôžete, pretože tam tie koruny nazvíš nie sú, riešia sa mnohé ďalšie veci, ktoré súvisia s tou adopciou a nejaké nezrovnalosti, ktoré potom zostali. Proste veľmi im tým pomôžete. Zdieľajte teda našu stránku Modrého z neba na Facebooku a ja tam teda dám, Maťo, môžem tam dať na teba kontakt a keby ti chceli proste ľudia niečím pomôcť? OK, tak daj na to, sme dohodnutí. A teraz ti chcem pustiť jeden odkaz od niekoho. Ahoj Maťo, pozdravujem ťa, keďže tu už nie som, už som v Neapole a tak Maťka by som si chcel ukázať, aby všetko dobre dopadlo pri tej tvojej operácii, aby
aby to všetko vyšlo, lebo vidím, že si naozaj super chalan, veľmi pozitívny, veľmi energický. Dokázal aj na ihrisku, som naozaj z toho očarený, naozaj klobúk dolu. Ako máš kopaciu techniku, sa vôbec za ňu nemusíš hambiť. A tá petička, tak to je niečo extra. Naozaj počúvam od tvojej sestry, že naozaj si dobrý chalan. S tým tvojim handicapom naozaj robíš super veci, že sa dokážeš bicyklovať, hrať futbal. Takže to je naozaj super a takto pozitívne v tom stále musíš všetko brať a ja dúfam, že sa zlepšíš v tej škole, v tej matike. A mám pre teba ešte jedno prekvapenie. Mám pre teba letenky, výlet do Neapola na nejaký neapolský zápas, ktorý si vybereš, si mojím hosťom. Pozrieš si Neapol, neapolský štadión, nejaký dobrý zápas a držím ti palce. Maťo, Áno. tešíš sa? Áno. Tak počúvaj ma, starý. Dohodnime sa takto. Keď tá amputácia prebehne dobre a my ti všetci veľmi držíme palce, tak platí to pozvanie od Mareka. Si jeho osobným hosťom, samozrejme aj s tvojou rodinkou. Poletíte do Neapola, pôjdete navštíviť Mareka zase k nemu domov, keďže on bol u vás doma a pozrieš si jeho klubový zápas v Neapole. Príjmaš toto? Áno. Chceš, Miši, odkázať Marekovi ty niečo? Chcela by som sa mu veľmi poďakovať, že si našiel čas v podstate pre cudzie dieťa po tak náročnom zápase. Splnil sa mu veľký sen. Denodenne o tom rozpráva v škole, doma, každému. Veľmi pekne ďakujem, že si našiel vlastne ten čas na neho a strávil ho s ním. Marek Hamšík, ďakujem ti veľmi pekne. Miši, ďakujem za to napísanie. Ďakujem. Robíš veľkú vec pre svojho brata, ale starý, ja teba obdivujem, jak toto všetko, čo sa ti udialo, zvládaš. Ty si ťažký frajer. To bol Maťo.